našou povinnosťou pri takomto obrovskom objeme dodávok vojenského materiálu a zbraní na Ukrajinu urobiť na Slovensku inventúru, kde sa nachádzame, pretože ja si myslím, že zbrojovky budú mať čo robiť, aby dali dohromady slovenskú armádu, pokiaľ ide o potrebnú muníciu, potrebnú techniku. A to bude absolútna priorita pre vládu Slovenskej republiky, aby sme samozrejme doplnili to, čo nám na Slovensku chýba. Viete, že sme bez akýchkoľvek vojenských lietadiel. V danom okamihu náš vzdušný priestor kontrolujú lietadlá Českej republiky, Poľska a Maďarska. Prvé lietadlá F-16 by mali byť doručené v priebehu roku 2024. Rovnako viete, že sme bez akékoľvek protizdušnej ochrany. Na východnom Slovensku máme 2 nemecké systémy, ale tie svojou výkonnosťou nezodpovedajú takým systémom, ako je S-300, S-400 alebo Patriot. To isté platí aj o požičanom talianskom systéme, ktorý máme na západnom Slovensku. Toto sú určite priority, to znamená vzdušná ochrana, protizdušná ochrana. Musíme sa celkom pochopiteľne vrátiť aj na zem, pretože potrebujeme obstarať aj pásovú kolesovú techniku, ale to už bude vecou nového ministerstva obrany. Dámy a páni, Slovenská republika je členským štátom NATO, a my žiadne pokusy s týmto robiť nebudeme. A pripomínam znovu, že urobíme všetko preto, aby sme Ukrajine pomohli humanitárne a civilne. Ja predpokladám, pán minister, pán podpredseda, že jedna z takých vecí, ktorá by Ukrajine mohla pomôcť, je odmiňovanie, ktoré sa stáva vážnou témou, ale to považujem za pomoc humanitárnu, pretože je tam obrovské množstvo aj zaminovaných priestorov, ale aj nevybuchnutej munície. Pán podpredseda vlády, veľmi kvitujem tvoje slova, pokiaľ ide o obranný priemysel slovenský, pretože viem, že máš v tomto úplne jasno, pokiaľ ide o možnosti slovenského obranného priemyslu vo vzťahu k svetu. Ja teraz nehovorím o pochopiteľne Ukrajine. Myslím si, že sme veľmi jasne komunikovali a chcem komunikovať, že my hovoríme o zbraniach, hovoríme o munícii zo skladov armády Slovenskej republiky, hovoríme o štátnych veciach. Ak nejaká firma chce vyrábať zbranie a niekde ich dodávať, k tomu už nikto nebude samozrejme brániť. Toto bola naša oficiálna pozícia aj počas našeho pôsobenia v opozícii. Vlastne bolo povedané všetko, čiže len veľmi stručne doplním, že tie najkrátkodobejšie úlohy, ktoré pred sebou rezort obrany má, je spolu s ministerstvom vnútra reagovať na migračnú krízu, ktorá na Slovensku vznikla po tom, čo minulý rok došlo k zásadne zlým rozhodnutiam predchádzajúcej vlády. Jednak nepretržite stovky vojakov sú nasadení už v tejto operácii, ale hlavne budeme meniť systém spolu s ministerstvom vnútra tak, aby sme boli čo najefektívnejší. Obidve ministerstva dokážu túto situáciu zvládnuť a doručiť v krátkej dobe aj výsledky. A chcem sa poďakovať za naozaj silnú aktivitu zo strany ministerstva vnútra v tejto oblasti. Budeme prehodnocovať tak komerčné, ako aj politické zmluvné základne, ktoré boli za posledné mesiace uzatvorené, pretože boli mnohé uzatvorené škandálnym spôsobom a za nevýhodných podmienok. To znamená, to, na čom budeme trvať, je slovenská pozícia a vyrovnanie postavenia Ministerstva obrany Slovenskej republiky v týchto zmluvách tak, aby sme boli rovnocenným partnerom. Toto sú mnohé z týchto zmluv sú vyslovene podriadené a práve preto musí dôjsť k zmenám, najmä v tej komerčnej, ale aj politickej oblasti. Hlavné sústredenie bude na vojaka, to je vlastne spôsobilo sa schopnosť, ktorú slovenská armáda má, ktorá sa nedá nahradiť. Vojak je ten, ktorý má byť najviac chránený. Ak ozbrojené síly chránia Slovenskú republiku, ministerstvo obrany musí chrániť predovšetkým vojakov, čiže budeme prispôsobovať jednotlivé prostriedky, ktoré budeme obstarávať tým, aby hlavný cieľ bol čo najväčšie zachovanie živej sily a mohli sme tak fungovať ďalej. Tým pádom bude aj robená reforma v ozbrojených silách, aby sme nastavili nové pravidlá práve pre tú nestabilitu, ktorú na východ od našich hraníc je a je evidentné, že bude pokračovať bez ohľadu na to, ktorá strana z konfliktu bude úspešnejšia, alebo v prípade, ak tento konflikt zamrzne, toto bude zdrojom nestability aj do ďalších rokov a my sme povinní na to veľmi rýchlo reagovať. Prioritou ochrana vzdušného priestoru všetkými prostriedkami, to vlastne bude aj jedna z tých diskusí, kde budeme snažiť sa debatovať s našimi partnermi za tú pomoc, ktorá bola odovzdaná, aby sme predovšetkým mohli posilniť práve tieto naše spôsobilosti a rozšíriť to, čo
na najväčšiu mieru efektivity, to znamená, chceme mať chránený vzdušný priestor 100%, verím, že sa nám to v najbližších rokoch podarí. Rovnako tak ministerstvo obrany sa zapojí intenzívne do budúcoročných oslav SMP, ktoré sú 80. výročie najväčšieho vystúpenia vojenského a slovenského národa, a práve preto na rozdiel od rokov predchádzajúcich bude určené pre širokú verejnosť a budeme chcieť si uctiť pamiatku tých, ktorí bojovali za našu slobodu spolu s verejnosťou, tak ako to bolo kedysi zvykom. Pochopiteľne 2%, ktoré sú určené do rozpočtu ministerstva obrany, budeme rozdeľovať aj na projekty infraštruktúrálne. Budeme chcieť zriadiť fond, ktorý bude slúžiť práve na budovanie vlastne infraštruktúry, ktorá má obojstranné použitie aj samozrejme v civilnej sfére, ale aj pre ozbrojené sily, ktoré budú práve sústredené na východnej časti Slovenskej republiky, a tak ministerstvo obrany pomôže vybudovať niektoré tie časti, ktoré boli dlhoročne zanedbávané, najmä niektoré konštrukcie, napríklad mostné alebo cestné, ktoré práve prepravou materiálu vojenského výrazne trpia. A posledná vec, potvrdím tie slova o podpore slovenského obranného priemyslu. To je najslabší článok, ktorý dnes funguje. Toto ministerstvo obrany zabezpečené nemá. Ten príbeh 3,5 roka je naozaj tragický. Zoberte si, že všetci vedeli, že nám majú budúci rok pristávať lietadlá nové F-16 a my nie sme na to vôbec pripravení. Pýtam sa, čo tu politické vedenie tohto rezortu 3,5 roka robilo okrem tlačových konferencií. Že sa nepripravilo na to, aby tieto lietadlá mali prísť, je zahanbujúce. Ale budeme sa snažiť túto situáciu napraviť a pochopiteľne podpora slovenského obranného priemyslu bude spočívať nielen vo vývoji a výskume nových zbraňových systémov, či môžeme byť zaujímaví aj pre zahraničie, pretože máme záujem, aby výroba zbraní tvorila zásadný rast hrubého domáceho produktu. Dneska o to vo svete záujem je a preto môžeme toto rozvíjať, ale predovšetkým budeme trvať na tom, aby slovenský zbrojný priemysel sa podielal aj na opravách a udržiavaní všetkej tej techniky, ktorá vlastne bude prichádzať, lebo v tomto máme jednu obrovskú slabinu. To sú naše rýchle plány, určite vás oboznámime na ďalších tlačových konferenciách s ďalšími bodmi. Ďakujem pekne. Ďakujem pekne, pán predseda. Ďakujem.